dnešné raňajky sme si osviežili niečím, neviem čo to je. Je to ako kokosové palacinky v Thajsku, respektíve to mi to pripomína. Mal by tam byť ešte aj banán, to je kokosové mlieko, do ktorého sa to namáča. A tu sú také palacinky, by som povedal možno. O pár minút tu má byť chalanisko, od ktorého si požičame skúter na základe dobrej referencie od ďalších známych, ktorí tu máme. A potom všetci 4 pokope pôjdeme do jedného chrámu, následne pôjdeme na jednu pláž, potom pôjdeme do múzea, ktoré je vlastne bývalá väznica, a následne sa chystáme na ďalšiu pláž. Takže dneska to máme troška nabité, budeme mať konečne skutér, pôjdeme niekam s motorkou a vy to budete mať možnosť vidieť práve v tomto videu. Čo chalanisko, a máme motorku za takých dobrých podmienok, že ani papiere sme neukazovali absolútne nič a ani si nezobral nejaký depozit a v podstate nechcel ani platbu za rezerváciu, že to poriešime potom. A toto je vlastne motorka, ktorú sme dostali. Sa šťukli a za chvíľku vyrážame. Dorazili sme na miesto, ja úplne neviem vysloviť, ako sa volá tento chrám, nejak Dentu Gua Tia Long, niečo také. Určite na Instagrame to budete mať v tých mapkách, v tej broadcast roomke. A zoberieme si, ako to tu vyzerá a pôjdeme za chvíľku pravdepodobne dnu, pokiaľ to je otvorené. Si musím dávať pozor na hlavu, lebo všetko je tu strašne nízke a s mojou výškou to je občas problém. Tak našťastie to máme po ceste, ja sa uhnem teraz motorkárovi. Lebo pokiaľ sem pôjdete, tak zistíte to, že je to proste zavreté. Čiže dnu sa dneska nepozrieme, akurát tak zvonka, z takých vyvyšených bodov vidíme troška dnu. Vyzerá to tu krásne, mohlo by to byť veľmi pekné pozrieť si to, pokiaľ by to bolo otvorené. Každopádne stále tu máme dostatok času, takže sa môžeme pozrieť potom, ako to funguje, že či je treba nejaká rezervácia alebo niečo. No dneska pokračujeme. Postupne sme prišli k vesnici, respektíve k múzeu, ktoré je vlastne bývalá väznica, ktorá tu bola na Phukoku. A ideme sa pozrieť, ako to tu vyzerá, lebo je to takisto jedno z takých tých turistických miest. Tu vlastne po ľavej strane hneď vchod a do toho keď vojdeme, tak tu vidíme vlastne vnútorné múzeum a históriu. Čiže nebudem vás spoilerovať a ideme sa tu popozerať. Ja si myslím, že to je z jeho hľadu. Takého toho menšieho muzea, ktoré vidíte tuto za nami, a pokračujeme ďalej po takejto ceste. To nás pravdepodobne dovedie tam k tomu vonkajšiemu muzeu, čo už vlastne po ľavej strane pomaly vidíme.
Prvá vec, čo som si myslel, že či sa môžeš plhať aj tam hore. Podľa tej cedulky teda úplne nie. Dobre, sa vrátime naspäť na tú hlavnú cestu teda. Prišli sme na koniec tej cesty a tu je ďalej chod do toho múzea. Čo je impozantné, tak keď si všimnete, koľko pilierov tu bolo, na to, aby nikto neutiekol. A ešte medzi nimi behala stráž s obsami. Čakať z tohto väzenia by som fakt nechcel. Ani z nejakého iného, pochopiteľne. Dal by som, že má toto takú zvláštnu atmosféru. Tam v tej vnútornej časti ešte bolo načrtnuté, vlastne bola tam taká mapka ostrova a že tieto vlastne, neviem ako to povedať, tábory či kempy alebo proste budovy boli na väčšej časti ostrova. Toto čo tu je, tak sa zachovalo ako pamiatka, iba časť toho, dotvorili sa tu samozrejme nejaké kulisy a ako tí páni s tými psami, čo som vám ukazoval, a pridali popisky preto, aby sa nezabudlo, čo tu bolo. Čiže keď sa na to pozrieme, tak vlastne toto je jedna z tých najviac barbarských výmyslov alebo inovácií, ktoré Američani priniesli sem. Z toho, ako to chápem, bolo to využívané na týranie daných zajacov. Volalo sa to Tiger Cage, aj keď tam vlastne neboli tigre, hej, čo je vidno. A môžete si prečítať asi viac, hej, je tam opisované, ako tam boli použité tie vlákna na tom. Ja vám toto takto celé priblížim. Čiže pauznite si video a ja idem pokračovať. Keď sa presunieme o niečo ďalej, tu máme popis tejto Katsu Cage. Opäť približím vám to, môžete si stopnúť video, môžete si to v kľude prečítať. A vlastne tá tabuľka hovorí o tejto klietke, ktorá je tu, kde boli zajatí a týraní ďalší ľudia. No, dobre, ja idem ďalej, ja som stratil všetkých, čo tu so mnou boli, takže ich musím nájsť niekde. A tieto domčeky, niektoré z nich sú pootvárané, čiže určite sa pozrieme aj tu sa dá ísť po celom obvode okolo a vlastne tu sa dá ísť dovnútra. To vyzerá potom vnútri, ja som sa na chvíľku zastavil a prečítal si ten nápis, ktorý tam v podstate je v angličtine. Myslím si, že je fajn sa aj pozastaviť a prečítať si celý ten príbeh tak, ako je interpretovaný a nie iba prejsť a pozrieť si sochy. Tento ďalší domček bol budem to volať domček, a bol prázdny. Tu máme ďalšie. Aj tento tu, hej.
Niektoré sú proste iba takto doslova prázdne. Ešte ideme sem do dvojky, boli sme v jednotke predtým. Để chắc con rơi vào. Si to teraz prečítam. Prechádzame akurát pred tým hangárom, domčekom, alebo nazvite si to ako chcete. A ja vám úplne všetky, ktoré sú tu, nebudem natáčať, aby keď sem prídete, aby ste mali taktiež nejaký zážitok a prekvapenie. Len pokiaľ zvažujete, či sem ísť alebo nie, tak som vám chcel ukázať v krátkosti, ako to tu vyzerá, a keď nájdem opäť niečo také zaujímavejšie, tak vám to natočím, ale nechcem vám úplne pokaziť celý ten zážitok, pokiaľ by ste prišli osobne, hej. A aj tak si myslím, že atmosféra naživo je úplne nejaká iná ako na to, keď si to pozrite na video. Čiže rozhodne, keď tu budete, neplatí sa tu vstup, a je to na juhu ostrova a je to zaujímavé. To je vec, ktorá je fakt, že akože brutálna, že im zatlkali normálne 8 až 10 cm klince do hlavy. Drevom im vyrážali zuby. Mlátili. Takisto kolena. Fuj, a toto je akože maximálny humáč. K tomu asi nemusím nič viac hovoriť, si myslím. Čo je opäť husté, keď si pozrete, tak normálne sa niekomu fakt podarilo odtiaľto uniknúť. Sme sa divili, čo bola takáto mriežka pri vchode, a vlastne podľa tých informácií, ktoré tu sú, tak vlastne oni mali robiť kotrmelce na tejto kovovej konštrukcii ako nejaký ďalší druh v podstate mučenia. Vám chcem ukázať túto 17, lebo tá je niečím dosť odlišná. A tým, že práve v tejto 17 sú tie podzemné tunely. Toto je práve ten únik z toho väzenia, ktorý sa podaril. Že takto v týchto tuneloch tiekli. Aspoň z toho, čo som pochopil. Takže ako... Je to tu celé také ako... Poviem to tak, že obaja z toho máme taký zvláštny pocit, keď sa tu nachádzame, keď sa tu prechádzame. A je to zaujímavé a zase aj strašné, čo sa tu dialo.
Teraz sme vyšli opäť v ďalšom. A vlastne my sme vchádzali tam, dovnútra a prešli to tým spodkom smerom sem von. Ja. Tu je ešte aj ukázané ako there is that hole. Yes. To je práve tá diera, ktorá končila, čo som vám ukazoval v tom videu. A následne utekli von, lebo celé to väzenie končilo v podstate tuto, keď sa pozrieme. Hej. Takže oni vyšli za tými všetkými drátmi, jak sa prekopali von. A vlastne týmto útekom sa pravdepodobne naša prehliadka končí. Takže to bude asi tak nejak všetko. My potom pokračujeme odtiaľto na nejaké pláže tu v okolí, ktoré si chceme pozrieť, troška si oddychnúť samozrejme na slnku a pokecať a tak ďalej. Čiže dúfam, že sa vám táto vesnica páčila. Rozhodne si myslím, ako som už hovoril, že stojí za to sa tu pozrieť. Snažil som sa vám ukázať čo najviac, ale nie úplne všetko. Takisto, aby ste mali nejakú motiváciu sem prísť.